Vložite tlačidlá akcie zvuk do konkrétneho snímku v prezentácii. Kliknem do snímku, do ktorého chcem vložiť tlačidlo pre spustenie zvuku a potom kliknem na hlavnú ponuku prezentácia. V otvorenej rozhľadovej ponuke sa presuniem na plošku tlačidla akcie a v ďalšom nariadenom okne potvrdím tlačidlo akcie zvuk. Podržím stlačené ľavé tlačidlo myšky, potiahnem doprava a nadol a nakreslím si tlačidlo. Po pustení ľavého tlačidla myšky sa mi otvorí dialogové okno nastavenie akcie, kde prepnem prepínač akcia po kliknutí na pozíciu prepojiť na a v aktivovanej rozbalovacej ponuke si vyhľadám položku a kliknem na ňu o iný súbor. Vyhľadám si súbor formátu VAL, kliknem naň a dokončím operáciu kliknutím na tlačítko OK. Dialogové okno nastavenie akcie zatvorím tiež kliknutím na tlačidlo OK a skontrolujem si, či nemám ešte k dispozícii prehratie iného zvuku. Nastavím si neprehrávať žiaden zvuk, čiže bez zvuku. Dokončím operáciu kliknutím na tlačidlo OK a po spustení prezentácie a kliknutím na tlačidlo spustenie zvuku vloží sa mi a spustí zvuk.